V dnešnej téme s Martinou Komisou sa budeme rozprávať o liberálnej demokracii, o tom, čo to vlastne je, ako sú nastavení voliči pred volibami a prečo na Slovensku máme takú tendenciu zakladať stále nové a nové politické strany. A o tom sa budeme rozprávať s riaditeľom prieskumnej agentúry ako pánom Václavom Žríchom. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak začala som tomu liberálnou demokraciou. Mnohí ľudia sa tak radi oháňajú rôznymi termínmi, lebo však znie to dobré. Chcú žiť v liberálnej krajine, hovoria si liberáli, ale možno neúplne všetci vedia, čo to vlastne znamená a aké sú nejaké základné predpoklady pre to, aby vôbec mohla byť liberálna demokracia a aby mohla fungovať. Ja sa obávam, že nie len, že ľudia presne nevedia, ale často častokrát tí, čo sa s tým oháňajú, presne nevedia. A tak ako u nás nefunguje Definícia toho, že či človek je pravicovo alebo lavicovo orientovaný, tak ja si myslím, že už vôbec nefunguje, či je niekto liberál a konzervatívce, respektíve je to, veľmi náhrobo to funguje. Uh -huh. A keby sme mali povedať konkrétne, že čo to je tá demokracia, keď niekto absolútne sa v tom neorientuje? No, my sme v demokracii od, v tejto formáte demokracie od roku 89, takže povedzme že ľudia, ktorí majú okolo 30 rokov, sa do nej narodili, ale tí starší sa to viac menej, si to stále len užívajú a čím mm -hmm. sú starší, tým menšiu časť života to zažívajú. Takže majú na to úplne iný pohľad a tam je vidieť v tom, ako inak to, čo je liberálna demokracia, vnímajú starší ľudia a tí mladší. E, tí mladší vlastne nevedia, že by bolo niečo iné, preto si ja neuvedomujú nejaké špecifiká. Tí starší ešte vedia stále porovnať, že máme slobodu prejavu, slobodu cestovania, slobodu voľby napríklad. A vedia o tom oveľa viac potom možno aj trošku sú práve na tie, na tie slobody. Mm -hmm. Na druhú stranu dajú sa ľahšie nalákať na to, čo predtým nemali. To znamená na argumentáciu ohľadne, neviem, útoku na vieru, ktorá predtým ako keby nefungovala, lebo viera ako taká bola tak trochu zapovedaná. Takže oni síce si cenia demokraciu, na druhú stranu si cenia tú svoju inú novú slobodu a niekedy vedia až do extrému. No a tí mladší nemajú vlastne nejaké porovnávacie, porovnávacie kritérium a dokonca podľa mňa my by sme mohli zovšeobecniť, že liberálna demokracia je vlastne všetko od nás, až na západ by mm -hmm. sa dalo povedať, s nejakými, s nejakými doladiniami jedným alebo druhým smerom, ale u nás si zameriame ako keby stav, v ktorom je krajina, s politikou, ktorú robia politické strany. Lebo tým, ako sa stále viacej viac argumentuje, neviem, liberálnym terorom a, a konzervatívnym peklom a podobnými mm -hmm. vecami, tak ako keby politici, do toho natlačajú svoje témy, lákajú tým voličov, ale nareušajú tým aj predstavu o tom, čo je to liberalizmus a konzervativizmus. A keby sme si to zobrali tak, že ja neviem, keď sa so pozrieme do Spojeného kráľovstva, tak tam sú liberáli a konzervatívci, alebo späťkeľeberisti a konzervatívci a... Tí konzervatívci, ktorí sú tam, riešia diametrálne iné témy, v niečom sú si podobní, ale diametrálne iné ako napríklad strany, ktoré sa považujú za extrémne konzervatívne u nás. Mm -hmm. A oni tam určite nemajú za hlavný program nejaké, neviem, interrupčné témy a osobné slobody, ale skôr riešia ako keby ten konzervativizmus, čo sa týka vzťahu napríklad krajiny a sveta, krajiny a Európy, aj keď oni sú postimperiálna krajina, takže majú iné bolesti. A ja neviem, keby sme sa pozreli do Ameriky, kde máme republikánov a demokratov, tam v niektorých témach, aj vďaka Trumpovi je to podobné, lebo sa riešili, ako keby v, lebo republikáni čas kampane používali témy napríklad, čo sa týka interrupcie, vzťahu s Ruskom, ktoré u nás sú častokrát témami niektorých konzervatívnych strán, ale naopak demokrati. Tých tam niektorí republikani považujú, voľajú, že sú komunisti. A preto mm -hmm. u nás by to bol úplne iný pohľad. Takže to vnímanie, čo je liberálna demokracia, je prudko závislé na tom, ako to ľuďom predkladajú politici, nejako to skutočnosti je. Mm -hmm. Kedy si dávno bol prieskum, kde sa zhruba 50% Slovákov vyjadrilo, že sa bojí liberálnej demokracie, že to v nich vzbudzuje nejaký strach. že Čo je to ten strach? keby sme ho mali odčítať? Že čoho konkrétne sa boja? oni sa boja niečoho neznámeho, lebo možno keby sme im z zhrôzo povedali, že v nej už dávno žijú, tak by boli prekvapení. To je niečo podobné ako keď veľká časť Slovenska hovorí, že tu nech, nikdy nechce, aby na Slovensku boli základne na to, lebo nevedia, že všetky základne slovenskej armády sú základne na to, tak to je podobný stav, ako keby vytvára sa z toho pojmu nejaký strašiak, mm -hmm. používajú sa nejaké extrémy, ktoré samozrejme k liberálnym témam patria, ale sú to extrémy. A na základe toho potom, ako keby sa dá dobre ťa, ako keby vytvoriť, vytvára sa nepriateľ, ono si to vždy o nepriateľa, tak ako sa vytvoril nepriateľ, ja neviem, z otrávanej múky. Mm -hmm. A fungovalo to dokonca aj v Čechách, kde žiadna múka s žiadnymi pesticídmi nebola. A kde najčastejšie prekročenie noriem, chemický látok v múke majú najväčšie potravinovské podniky patriace do jedného známeho, agroholdingu a nikto to nikdy neriešil, Alebo naopak oni majú tiež podobné, oni otvorili, tiež si vyrobili tému, vyrobili si tému hmyz mm -hmm. v potravinách, lebo to tiež je to strach. Takže neriešia, že ľudstvo používa hmyz napríklad na farbenie, možno celú svoju existenciu a viac menej štatistiky, no, koľko za rok zjeme pavúku a múh, keď spíme. Ale tiež sa z toho vytvorila, vytvorila téma, vytvoril sa strach, lebo to je vynikajúca emocia a už na to môžete burcovať ľudí. Takže to je aj strach z liberálneho teroru. Uh -huh. Ešte mnohí ľudia radi hovoria o tom, že ja som progresívny, liberál, že keď už by sme mali vôbec progresivizmus vysvetliť v politike, tak čo to vlastne je? Ja si myslím, že je to niečo, čo nejakým spôsobom napreduje, aspoň keď sa pozrieme na základ toho slova, že to má nejaký progres, ale ono je to trošku také, ako po revolúcii, keď sme začali chodiť reklamy, tak sme ja tu mali prací prášok, ktorý silanizoval, mm -hmm. aj keď silanizácia neexistovala. Mali sme tu kávy, ktoré mali, nám všade rozprávali, že majú ventilček kvality, aby sa odlišili, pritom je to pretlakový ventil, ktorý mali každé také balenie. A ja si myslím, že aj tá progresívnosť je len je také silanizovanie, to znamená, mm -hmm. že dávame niečomu nejaký umelý, umelý názov. A skôr, skôr je to ako keby brand ako ideológia. Tak by som to nazval. Na druhú stranu, keďže sa o tom superi týchto polských strán nejakým spôsobom to používajú, tak už je to potom zaškatulkované. A spomnieme si dozadu, ja neviem koľko má SAS, 12 rokov alebo 13 mm -hmm. rokov tá strana, kedy si predsa oni boli tí, ktorých nazývali, že sú tí, tí liberáli a vyslovene až sa voční vymezovali a strašili celú krajinu a teraz nám prešlo nejakých pár rokov a zrazu sú tí zlí liberáli a progresívni niekto iný mm -hmm. a oni sú už takmer, takmer, ako keby stredová strana a možno o ďalších 10 rokov bude PSK tá, tá, nudná stredová strana a budeme tam teda mať niekoho nového, ktorý stane býlak k toho liberalizmu, takže to je len, len komunikácia a vývoj. Áno. A liberálna demokracia sa spája vyslovene so slobodou a mnohí Slováci tiež v rôznych prieskumoch povedali, že by boli ochotní vymeniť tú svoju slobodu za to, aby boli lepšie finančne ohodnotení, aby mali tie svoje životné istoty. Tak kam to vlastne speje do budúcna, že kam sa ako spoločnosť posúvame v tomto zmysle? Uh, asi si nemôžem normálne odpovedať, lebo by to nebolo pekné slovo, ale... <laughs> ľudia robia takú vec, že ľudia sa začínajú viac správať ako v dave. Psychológia davu je vlastne o tom, že keď ste v dave, tak vaše osobné rozhodovanie čoraz viac viac podriadujete tomu ako keby najhlasnejšie kričiacemu človeku. Ten dav samozrejme nemusí byť tvorený len množstvom ľudí vo vašom okolí. Ako v posledných rokoch vidíme, dav je byť vytvorený množstvom informácií, ktoré na vás mm -hmm. dopadajú, lebo to, ako keď ste na tom štadióne a kričí to tisíc ľudí, tak to kričíte aj vy tak sa to teraz stáva vlastne aj v dobe sociálnych sietí. A my ako keby rezignujeme tak trochu na to vlastné dopúšťanie sa myšlienok a ideme skôr s davom. A keď v tej chvíli sa ľahšie podriadime nejakým normám, ono sme asi v tej liberálnej demokracii príliš krátko, tak si ho nevážime. Ano, a tí mladí asi nemajú strach, čo by z toho mohlo byť, ale sú aj dáta, že, by, že veľká časť Slovákov ako chcem, napríklad silného vodcu. Mhm. Ono niekedy to tak dopadá, sú také... Ono sa tak hovorí, že keď je demokracia, tak sa postupne rozvinie až do nejakej anarchie a keď je anarchia, tak postupne ako keby vytvorí potrebu nejakej diktatúry a tá potom zase vytvorí potrebu demokracie, že to je to taký uzatvorený cyklus, mm -hmm. ako v móde. A je možné, že v nejakom takom také fáze práve sme, že sme ako keby tak uvoľnili vďaka demokracii to, že každý si môže čo hovoriť. No, aj to, že môžu ľudia vykrikovať častokrát neviem, blokovať ulice a vykrikovať, čo chcú. A viac menej za to nejdu hneď na 20 rokov do basí je vlastne liberálna demokracia mm -hmm. alebo môžu. A to, čo vlastne by oni chceli je vlastne stav, keď to už moc nebudú. Ale ja si myslím, že nad tým tí ľudia momentálne nerozmýšľajú, lebo sa podriadujú davu. Mm -hmm. Ľudia sú teda schopní a ochotní aktuálne podliehať rôznym konšpiráciám, hoaxom, tiež nejaké populistické vyhlásenia, ktoré v podstate vedú k tomu, že majú pocit, že tu budú nejaké rýchle, jednoduché riešenia. Prečo je to tak, že práve týmto populistickým rečiam podliehame? Sme ľudia a to nie je len o rečiach, keď preto vzniklo slovo skratka. Keď niekam chodíme, tak hľadáme skratku, mm -hmm. ak sa dostaneme rýchlejšie a preto podvedome, chceme aj, ja si myslím, možno častokrát impulzom aj k vede a k novým objavujme snaha robiť veci jednoduchšie alebo, alebo lepšie, rýchlejšie, dokonalejšie. Proste taký sme a jeden z negatív je, že častokrát, keď niečo nedokážeme pochopiť alebo je toho na nás príliš veľa, tak potom zvolím nejakú skratku a nezamýšľame sa nad tým, či sa vôbec tá skratka dá alebo čo nás bude stať. Na tom princípe funguje napríklad častokrát veľmi nevýhodné pôžičky peňazí. Uh -huh. Je to skrátka k nejakému rýchlemu vyriešeniu nejakého častokrát emočného problému, ku kúpení z niečoho alebo vyplatení nejakého problému. A nikoho nezaujíma, čo bude ďalej. Ano. Keby sme ešte hovorili o tom liberalizme, tak mnohí liberáli teda volajú na Slovensku aj po priamej demokracii napríklad. Keby sme si to tak mali porovnať parlamentná a priama demokracia, že aký je tam zásadný rozdiel a či by to vôbec mohlo na Slovensku fungovať, či by to nebol ešte väčší chaos, ako aktuálne máme. Tak hovorí sa, že tá zastupiteľská demokracia vznikla preto, lebo pri tečie menej krvi ako pri nejakej priamej. A určite, keď ja neviem, budem horší vidieť, tak pôjdem niekomu, kto tomu rozumie a ja nebudem sa snažiť si to okoprovať sám tak asi aj tá forma zastupiteľskej demokracie je vlastne o tom, že zvolíme si niekoho, kto tam dá niekoho, kto to bude vedieť robiť. Lebo mm -hmm. nie každý z nás vie vyrobiť všetko. U nás častokrát to zamenia napríklad aj s tým, že... alebo takým negatívom je, my máme jednovolebný obvod od čias Vladimíra Mečera, kedy tak trochu začala tá... tak ako keby kríza politických strán, že zistil, že je pre ne výhodné mať málo dokonalých lídrov, že to stačí a ľudia si častokrát zamenujú to, že táto súčasný spôsob zastupiteľskej demokracie nefunguje, lebo tam nie sú ľudia od nás, ale to vlastne s tou zastupiteľskou demokraciou nemá nič spoločné. To má spoločné s tým, že, že máme jeden volebný obvod a politický, alebo systém politických strán, aký máme a ako to dopadá, to ukazujú preferencie, že ich máme 10 alebo 11 alebo 12, ktoré sa môžu sa do parlamentu. Ale nejaká priamo demokracia, zase by to bolo len odave. Nebolo by to o názore všetkých, ale bolo by to o názore toho, kto vie najhlasnejšie kričať. Uh -huh. A keby sme teda mali priamo pomenovať tú priamu demokraciu, aby sme to vysvetlili možno tým, ktorí sa tým tiež opäť nezaoberajú vôbec? Uh, ako Odborník povie politologickú definíciu, ale ja si myslím, že uh, v predstavách ľudí je to asi to, veľa ľudí hovorí, že my chceme takú priamu demokraciu ako je vo Švajčiarsku, to je rovnaká zastupiteľská uh -huh. ako u nás. Ale ľudia chcú mať pocit, že majú tie oťaže. Že ako keby oni môžu rozhodnúť o všetkom. Paradoxne je to obrovský liberálny druh žitia, pretože keď sa sami môžeme rozhodovať, že sme čo najmenej zviazaní nejakými pravidlami, tak je to vlastne úplne liberalizmus. Aj keď, aj keď to asi nikto nerad, nerad, počuje a, to nevýhodou priamej demokracie je aj to, že za prvé nie sme častokrát kompetentní robiť tie rozhodnutia za seba, alebo na to nemáme neviem, vedomosti, alebo dosť, ako sa hovorí, nabehaných kilometrov alebo rokov. Sme veľmi ľahko ovplyvniteľní. A ďalšou nevýhodou je, alebo krajiny zvyknú mať nejaké dlhodobé plány. A tie sa dajú, povedzme, presadzovať, aj keď v poslednom dobe je také humorné, ale a dá sa povedzme presadzovať, keď máme zastupiteľskú demokraciu a naplánujeme si, že bude tá diálnica do Košic, tak vieme, že od tých 50 až 100 rokov tam bude. Ale keby sme mali nejakú priamu demokraciu, tak by sme jeden mesiac mali diálnicu do Košíc a na druhý deň sa niekto rozhodne, že chce ju radšej do Liesku, tak bude mm -hmm. do Liesku. A takto by sme ako keby žili by sme v oveľa väčšom chaose tá priama demokracia zrejme nie je až tak vhodná na nejaké veľké celky, ktorým, za ktoré môžeme použiť už aj mesto alebo, alebo štát. Uh -huh. A teraz hovorili sme o chaose a možno mnohí ľudia majú chaos v hlave aktuálne pred voľbami. Vieme pomenovať, že čo vlastne Slováci chcú, že čo chcú od politikov v tých voľbách, čo očakávajú Slováci? My sa môžeme pozrieť do minulosti. ja neviem, v roku 1998 keď sa vlastne skončila tá hlavná éra Vladimíra Mečiara, tak vtedy bol, sa volilo vlastne proti nemu a ľudia chceli, aby sme boli v Európskej únii, aby sme boli v NATO, aby sme mali nejaké ekonomické benefity, v ktorých sme netušili, ale mohli sme túžiť, že budeme mať raz euro. Mm -hmm. Chceli ako keby nejaké, nejaké, výhody pre seba, ktoré im boli sprostredkované práve cez členstvo, hlavne v Európskej únii. Potom tie ďalšie voľby častokrát fungovali buď na nejakých sociálnych nákupoch, ako to my hovoríme, že im ponúkali istoty, alebo v prípadne nejakom vymedzovaní sa voči nejakému strachu, neviem, keď bola veľkou témou jedných volieb napríklad migračná kríza. Teraz sme mali situáciu po udalostiach, ktoré sa vlastne stali v roku 2018, bola tá, nazvime to, sa to nazýva spoločenská obedná, ale proste ľudia začali cítiť, že chcú niečo zmeniť. To mm -hmm. znamená, chceli zmeniť vládu ako takú. To sa im podarilo a potom vlastne prišla pandémia, ale hlavne koaličná kríza a ľudia na tej vláde prestali dôverovať. Ja si myslím, že teraz to bude skôr to, čo ľudia budú chcieť je pokoj. A vidíme to, určite niektoré strany skúmajú, pretože vidíme, že až podozrivo veľa zo stran komunikuje normálnosť, mm -hmm. normálne veci, že sa to dá, že to bude v poriadku, ako keby začali komunikovať pozitívne veci. Zatiaľ nie je až tak veľa tej negatívnej kampane. Teda, to, že si navzájom hejtujú, obvinujú sa, to je normálne, ale tie hlavné sú hlavne o normálnosti. Ja si myslím, že ďalšou témou bude, bude ponuka nejakého kľudu a normálnosti po rokoch tých hádok, ale aj toho obrovského stresu v pozadí, ktoré sme mali vďaka pandémiám. Bola to vec, ktorú nikto z tých súčasných žijúcich ľudí nezažil, takže tam bol strach. No a do toho budú samozrejme vďaka kreativite našich poslancov určite nejaké veľké horibilné sluby, aj keď uvidíme, nakoľko sú už na to ľudia imúnni, lebo už sa naozaj slubilo všetko. Uh -huh. Máme tu množstvo politických strán, naozaj enormné množstvo, z ktorých si ľudia môžu vyberať. Moja taká základná otázka, čítajú ľudia vôbec volebné programy, alebo je to vyslovene o médiách, čo sa im povie, čo sa Nečítajú. im dostane? Nečítajú. Keď sa opýtate voličov, podľa čoho sa rozhodujú a dáte im ako jednu z variant program, tak samozrejme veľa z nich povie, že podľa programu. Uh -huh. Ale keď to skúmate do hĺbky, tak zistíte, že to sú väčšinou tie dva, tri slogany, ktoré vidíte na tých billboardoch. Že im ponúkajú, neviem, istoty, odbornosť, budúcnosť a alebo konzervatívne hodnoty, ochranu života. Ale oni tie programy ako také nečítajú. Myslím, že sme tu mali voľby v roku 2016, keď sa zistilo, že tie programy si nečíta nikto, lebo myslím, že jedna zo strán ho zabudla zverejniť a vlastne vysel v redakčnom systéme ich stránky, zverejnili ho až po voľbách. Takže tie programy sú skôr ako keby základom na to, aby keď sú nejaké prípadné koaličné rokovania, mm -hmm. aby si zľaďovali tie strany nejaké detaily toho, ako budú spoluvládnuť. A ľudia ako takí potrebujú nejaké dve, tri zásadné prehlásenia, čo budú hlavné témy a nič vás neočakávajú. Áno, a teraz sa dostaneme k tomu, že spomenula som, že je tu veľa tých politických strán. Prečo tých, ich vzniká až toľko? A či napríklad niektoré vznikajú len zásadne do volieb a po voľbách už, zan už zaniknú? Tak a, tradične už máme vždy nejakú jednu stranu, ktorá znikne, zanikne. Máme tu sieť, teraz máme za ľudí, uvidíme, aká bude ich budúcnosť. A, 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 možno to súvisí s tým, že politici, ktorý, alebo ľudia, ktorí chodia do politiky, sa odnaučili riešiť problémy, alebo riešiť konflikty. A častokrát tie konflikty nechajú tak vieskalovať vnútrostranické, že ako jedinú cestu vidia odísť aj z nejakého partiu svojich priaznícov a byť vlastne hlavným šéfom, ktorému už dostáť sa do role, že už im nikto nebude môcť protirečiť, Tak by som to povedal. Mm -hmm. a... <coughs> namiesto toho, aby hľadali nejaký kompromis, hľadali nejakú spoločnú cestu, sa trhnú a vznikne niečo nové. Videli sme, že viac menej aj to Olano prišlo vlastne do politiky na chrkve Sloboda a Solidarity mm -hmm. a potom z toho vzniklo Olano. Videli sme, uh, ako z olano vznikli demokrati, videli sme, ako zo smeru vznikol hlas. E, vidíme, ako sa delia, spájajú a v znovu rozpájajú a vznikajú strany, ktoré zastupujú sa vlastne maďarské národnosti. E, vidíme, že aj tá konzervatívna scéna je roztrhaná. Mali sme dlhoročne KDH. <kým> potom tam vznikla Krasňanská únia, potom sa vlastne odpojila, a potom išla ku, na, myslím, že dovolobné obdobie k Igrovi Matovičovi a teraz, keby ešte nie zadefinuje, ako budú pokračovať. Všetko to bolo o tom, že že každý chcel byť sám sebe pánom. Možno to súvislo s tým, že boli sme po revolúcii a niekto mal ambícia podnikať, ale bol sám sebe pánom a niekto mal ambície a chcel byť predsa polské strany. Takže u nás tie strany väčšinou vznikali delením, málo kedy vznikali nejakým ako keby vytvorením nejaké potreby. Tak teda povedali sme, že nové politické strany vznikajú delením, len tiež to nie je nekonečné, že dokedy sa to bude deliť. V jednej chvíli sa to musí zastať. Ja si myslím, že ich musí čakať nejaký veľký neúspech. U nás máme ten limit, ako sa hovorí, že 5% je parlament, 3% je sa hovorí, že na peniazoch, to znamená na 3% už dostavenie ako podporu od štátu. Mm -hmm. A myslím, že na 2% sa vracia volebná kaucia, ale čím viacej stran, zrejme, keď ani nedosiahnu na tie peniaze, tak samozrejme bude ťažké pre nich ďalej fungovať a hlavne možno keď sa nedostanú nejaké mená do parlamentu, niekaže to dokáže prežiť. Áno, máme tu KDH, ktoré prežilo dve sezóny mimo parlamentu, ale KDH je strana, ktorá má obrovskú tradíciu. A z tých nových projektov uvidíme, čo sa stane, keď sa nedostanú do parlamentu, mm. či vôbec pre nich bude mať význam pokračovať. Každé voľby máme nejaké projekty, ktoré mali na napríklad aj obrovské reklamné kampanie a nikdy, keďže sa neboli úspešní, tak nikdy už ďalej nepokračovali. Potom tie strany väčšinou tak niekde plávajú v priestore keď sa zmenia pravidlá napríklad to fungovanie politických strán alebo nejaké výkazníctvo, tak väčšinou skončí v likvidácii. Preto keď sa teraz pozrieme na registr politických strán, kedy sa tam bolo myslím, že 160 subjektov, teraz väčšina z nich je už v likvidácii. Mm -hmm. A, ale vidím, že stále vznikajú nové. Ten, je tam aj sekcia, kde vidíme, že kto odovzdal ako keby vzor toho hárku petičného, to znam, kto má ambíciu zbierať. A tam bolo v isté chvíli 16 subjektov. Takže stále je chuť a asi aj energia, možno peniaze u nejakých ľudí to skúšať, uvidíme, koľko z nich bude úspešných, ale ono sa to... Totiž to ten extrém nám hrozia dva extrémy. A keďže tá hranica je 5% a my vidíme, že veľa aj súčasných strán sa pohybuje nie príliš vysoko nad ňou a veľa z nich je pod ňou, tak jeden extrém je, že sa tí, ktorí sú v tej zóne ohrozenia, proste nedostanú a budeme mať v parlamente 3 alebo 4 strany. V druhý extrém tam nemusí prísť tom, že sa dohodnú, aj keď budú veľmi silné, ale možno nejaká osobná animozita alebo nejaká obava z toho, čo im to môže spôsobiť za 4 roky, spôsobí, že sa nedohodnú. V druhý extrém, že tam bude mať 11 strán. Mm -hmm. Všetci, aj tí najväčší, budú veľmi slabí a nikto, bude im buď hroziť, neviem, 6 koalície, čo zrejme po týchto 3,5 rokoch už nikto nespravie, neriskne, alebo im budú bude vôbec možné technicky poskladať tú vládu len z veľmi bizarných koalícií. A to tiež nikto nespraví. A v tej chvíli kľudne môžeme ísť s modelom, ktorý zažívajú už roky v Izraeli, kde mali myslím, že 6 volieb za 5 rokov, mm -hmm. alebo v Bulharsku bolo niečo podobné. Môže sa stať, že budú musieť byť nové a nové predčasné voľby. Až kým sa tá situácia nejako vykryštalizuje, a tá kryštalizácia pravde potom bude súvisieť v tom, že ich tie okolnosti nutia sa spojiť a vytvoriť nejaké pevnejšie celky, a možno teraz dopadne tak, však aj v tom Anglicku, aj v tej Amerike vezmeme, majú bipolárny systém, takže majú dve veľké politické strany a potom niektoré malé, ale ktoré viac len sekundujú pri tej moci. A ono je to potom zaujímavé aj pre voliča, lebo volič vie, na koho sa má hnevať. Neexistujú tam koalície, samozrejme tie strany majú svoje frakcie a tak, ale takže je to vlastne koalície nejakých skupín, ale vy viete, že keď vás, keď znie spokojná so životom, tak za to môžu byť demokrati alebo republikáni. Viete mm -hmm. ich potrestať tým, že ich nevolíte v najbližších voľbách. Tu je to veľmi ťažké, lebo vládne veľká skupina strán. Niektorí z nich trikrát zmenia stranu počas voľobného obdobia a potom kandidujú za štúdcu. Takže aj pre je ťažké ukázať, prstom podľa týchto áno, týchto nie. Možno nás teraz čaká, že to bude jediná možnosť a pravdepodobne to bude po období, keď buď sa budú musieť opakovať voľby alebo bude ešte väčší chaos. Mm -hmm. Čiže môže sa stať, že sa budú niekoľkokrát opakovať ano. tie predčasné parlamentné je to, je to možné. Uh, má nejaký vplyv napríklad to na celú túto situáciu, že prezidentka vymenovala úradnickú vládu a v podstate vstúpila už do politiky a do priameho nejakého politického... Samozrejme, politici budú mať viac času na kampaň konečne. Uh, z praktického hľadiska napríklad tí politici, ktorí mali alebo strany, ktoré mali svojich ministrov, stratia relatívne ľahký prístup do médií. Lebo z titulu toho ministra, keď robil tlačovku, ale mm -hmm. tak, ako keby jeho tvára všetky tie skvelé veci, ktorým zachraňovali svet, dostali do médií ľahko, lebo prečo všetky médiá robili z toho prenos, čo to bolo v správach. Tak to je už náročnejšie, keď človek, iba poslanec alebo je polská strana, nejakým spôsobom získa tú mediálnu pozornosť, na druhú stranu budú mať viac času. Chodiť do terénu, vidíme napríklad, ako využívať tú svoju dobu chvíľu Igor Matovič. To, čo sme my si mysleli, že bude len nejaký trudspodník na tom Michalovský mýtin, kde bol mm -hmm. vlastne pán Náďa, pán Káčer, sa okázal ako štart pravdepodobne veľmi logisticky premyslenej e, volebnej kampane. A už musíme za sebe, ja som to nerátal, možno 40 tých mýtingov. Takže je to relatívne ako keby veľká... Veľká námaha, ale treba na to čas. To isté môžu teraz robiť všetci ostatní, ktorí sa vrátili do parlamentu. Majú to viac času, čaká nás letná kampaň. Sme tu sme to nemali od roku 2002, vtedy boli naposledy voľby tak, aby sa dala robiť kampaň cez leto. Takže už nikto z nich možno okrem tých pár najväčších pamätníkov si to nepamätá. A nepamätajú si, aká je to hrozná makačka. Bo to Slovensku sa nie je až také malé, lebo sme relatívne dosť, dosť roz, rozselektovaná krajina na okresy. A keď tam bude tá vláda odborníkov, ja to volám skôr nie ale vláda odborníkov, je možné, ak sa oni nechajú vyprovokovať. To znamená, oni musia si očakávať, že pre každého budú cieľom, lebo teraz sú všetky klasické politické strany vlastne v opozícii. Mm -hmm. Takže logicky vláda bude ich cieľom a oni sa budú snažiť ju komunikačne využiť. Vidíme, že napríklad robí to OLANO, témer na báze, robí to SMER. Myslím, že už sa nejakým spôsobom vyhraňuje aj hlas, takže oni postupne začnú všetci do jedného ak tá vláda nejakým spôsobom sa nenechá chytiť do toho, alebo budú len ako keby formálne kurde svietiť a riešiť tie najdôležitejšie veci, ktoré sa dajú, zatiaľ to vyzerá, že tak bude, lebo veľmi striktne komunikujú, že nejdú nejaké veľké zmeny, skôr idú prinášať ako keby nejakú analytiku, aby si tá vláda, ktorá nastúpi v septembri, mohla vybrať z hotových riešení. Ak to udržia takto, tak to bude zaujímavé, pretože nebudú ich môcť použiť v komunikácii. Ak nedostanú dôverov 30 dní, tak budú iba poverení, už ich nebude môcť ani odvolať parlament, nebudú sa kvôli ním dať robiť parlamentné schôdze, čiže tiež celkom zaujímavý výťah do médií, mm -hmm. keď niekto zvolá schôdzu. No a e, môže potom už iba hroziť, že keby boli povedzme predčasné voľby, teda opakované voľby, mm -hmm. možno aj dvoje opakovaných volieb, tak by mohlo hroziť, že si tí ľudia zvyknú, že vlastne že tá vláda môže byť aj bez politikov čo by bolo asi pre mnohých veľké prekvapenie a asi k tomu nedovedie, ale ako keby tam je jediné, jediné riziko, je, že nastavia tú látku príliš dobre. Samozrejme, obrovské ohrozenie je to pre pani prezentku. To som sa chcela opýtať, že pretože čo to uh, blíži sa čas, ona už myslím, že mala povedať, či chce alebo nechce kandidovať. Hovorilo sa o tom termíne, že by to malo byť 8. 30. septembra, aby neovplyvnila volebnú kampaň. Mm -hmm hovorilo sa zároveň aj o tom, že to pôjde v podobnom čase, ako to povedal Andrej Kiska a to vychádzalo, myslím, že teraz na začiatok tohto týždňa. A samozrejme, je to je vec, ale e, určite budú všetky úspechy a neúspechy tejto vlády využívať aj jej potenciálni protikandidáti v prezidentských voľbách. Ak budeme vedieť, akí sú, lebo zatiaľ to nevyzerá, že by tie súčasné strany mali nejakých kandidátov. A možno je pre nich aj výhodnejšie zatiaľ žiadny žiadnych lebo dá mm -hmm. sa, že tá personálna kríza v politike ako také je obrovská. Áno. Keď ešte hovoríme o predčasných parlamentných voľbách, zatiaľ je to teda také mierne, ako sme hovorili, ale očakávate napríklad vy, že prídu nejaké, možno nazvem to špinavé hry a vyťahovanie rôznych vecí tesne pred predčasnými parlamentnými Bol voľbami? Bol by som prekvapený, keby neprišli. <laughs> a, mali sme tu, myslím, že od včera nejaké video z Dubaja. Tam mňa vždy len zaujíma, pominiem obsah, tak že kto to dával von, to musel byť niekto z nich, kto to natáčal. A oni to pravdepodobne vedia, takže to akože bude zaujímavé, hlavne pre toho človeka, ale takýchto vecí ešte bude 20. A vieme, že na Slovensku nejakým spôsobom všetky takéto kauzy trvajú 3 dní, lebo potom príde nejaká iná kauza. Takže to nie je až taký veľký problém. Ja si myslím, že to nejako nezarezonuje, pretože on no, tak sa proste opili. a, a prídu podľa mňa ešte väčšie veci. Počuli sme nejaké avizované trestné oznámenia. Videli sme, že včera vlastne, myslím, že Saskari navrhli kontrolu NKU ohľadne rásoch, ktorá sa neschválila. A potom Igor Matovič to podal rovno, že a on ako odvetu navrhuje kontrolu NKU na Expo v Dubaji, kde bola zaujímavá reakcia, že Saska hlasovala za. Mm -hmm. To znamená, podporili to, takže zrejme sa cítia silní v kraňflekoch a majú pocit, že tam nie je problém. No a takýchto vecí vzájomných bude teraz strašná kopa, plus to bude mixnuté ešte čoraz viac s populistickejšími riešeniami. Dokonca sme počuli, teraz sa navrhujú, neviem, oslobodenie od daní pre matky, deti do nejakého veku a padla tá informácia, že ak to neschválite teraz, tak z toho spravíme tému predvolebnej kampane. To už je vidieť, že zrejme na konci dňa ani vôbec nejde o tie matky, ale ide o tú tému aby sa dala nejakým spôsobom použiť, lebo samozrejme, keby sa to schválilo, tak je z toho rovnako téma pradovedného kampaňu, lebo by sme mali uh -huh. Slovensko, ale namiesto 200 eur rodinám by bolo, neviem, do 15 rokov bez daní. A to je také zaujímavé, že to sú populizmy a do toho pôjdu ešte kauzy. Uvidíme, či sa stihnú posnúť nejaké kauzy, tiež či, či veľká téma vlastne bývalej vládnej koalície, toho vysporiadania sa s prelučlými vládami pri tom tempe, ako fungujú slovenská justícia, pravdepodobne nie, ale možno sa tam ešte pokusí, ako keby z toho niečo komunikačne, komunikačne dostať. No a potom môžeme očakávať, to už bude možno tiež, lebo to všetko sa dá využiť čo najšpinavšie, ale vidíme, že sa využíva téma, téma vojny na Ukrajine. Mm -hmm. a myslím, že teraz bol nejaký podnet, aby preskomal ústavný súd to právnu analýzu, ktorú zverejnil Jaronače, už čistá predvôľadná kampaň. Nejaké špinavosti sa asi ešte vyťahnú a nikto z nás nevie, aké prídu ďalšie externality. Nikto nečakal COVID, nikto nečakal vojnu na Ukrajine a potom energetickú krízu. A my nevieme, čo sa stane do roka, do týždňa, do dvoch týždňov. Netreba zabúdať, tie voľby sú 30. septembra. To znamená v období, keď, keď sa začne hovoriť o vykorovacej sezóne. Mm -hmm. a... Na jednej strane sme počuli informácie, ako to tá bývalá vláda dokonale zariadila. Na druhú stranu sme, a všetci sme pripravení, na druhú stranu sme počuli informácie, že úlohou tej vlády, ktorú menovala pani prezidentka, bude pripraviť Slovensko energeticky na zimu, takže človek netuší, či je to A alebo B, akože ten rozsah je od 0 do 100. A možno to bude téma. Uvidíme zrejme pravdepodobne veľký tlak, alebo tlak napríklad na distribútorov energie možné zo strany politických strán, budú mm. sa používať témy ako znárodnenie, regulácia, nové dane, bude sa slubovať, že keď nás volíte, tak budete platiť za energie o 5000 menej ako, dá sa predpokladať, že sa bude ako keby využívať a drsne aj to, čo bude až dávno po voľbách, to znamená zima napríklad. Mm -hmm. Takže do septembra je ešte ďaleko. Veci sa môžu zmeniť, ako sme povedali. Ale jedna tretina voličov sa kedy si rozhodovala priamo vo volebnej miestnosti a za plentou. Stále to platí? Bude to ešte viac. Bude to viac. Ono sa to zvyšuje z voleb na voleb. Ale to nie je o tom, že oni ako keby tam idú s čistou hlavou a tam si vyberú hociakú stranu. Funguje to tak, že väčšina z nás má nejaké dve, tri strany v hlavách, ktoré sú väčšinou veľmi podobné. A rozhodujeme sa medzi nimi len si nie sme istí. A to finálne rozhodnutie, stále viac a viac ľudí z ten posledný týždeň, alebo dokonca až za plantov, že koho z nich. Nie je to o tom, že by ja neviem, niekto, kto sa rozhoduje medzi smerom a hlasom, nakoniec zvolil progresívne Slovensko. Alebo že niekto, kto sa rozhoduje medzi nieviem, KDH a demokratmi, to nakoniec hodí Saska. Mm -hmm. Ale dá sa predpokladať, že tí, ktorí sa rozhodujú, ja neviem, medzi PSK a Saskou, sa rozhodnú až na poslednú chvíľu a uvidia, koho z nich. A to väčšinou býva tak, že... Hroznosť sa podľa toho, kto ich na najmenej nahnevá. Alebo kto, ako dopadne v tých finálnych debatách v médiách, mm -hmm. kde sa už nedá získať, kde sa dá iba strátiť v tom finále. A to strátiť znamená, že u týchto ľudí, ktorí nie sú si úplne istí, my to môže že sila volebného rozhodnutia, tak u tých ako keby stratíte a dá šancu tomu záložnému riešeniu napríklad. Takže to je tá tretina, teraz to bude možno aj polovica. Nechcem byť kuvík, ale vyzerá to tak môže byť. A keď sa pozrieme ešte na prieskumy, ktoré boli teda realizované agentúrou ako v máji, tak na prvom mieste Smer SD, potom Hlas a Progresívne Slovensko. Keby sme mali povedať, že ako veľmi ovplyvňujú mienku takto pred voľbami voličov práve tieto prieskumy, tak v akej veľkej miere je to? My to už 30 rokov vymýšľame, že aby to ovplyvňovalo čo najviac, samozrejme, ale nie. V... <laughs> je jedna štúdia, ktorá sa, ktorú napríklad, na ktorú poukazoval ústavný súd, keď mm. rozhodovalo v kauze moratórium, a viac ako verejné mienka alebo publikované preskumy ovplyvňuje počasie v deň volieb. Akože až, až tak málo, takže stále sme neprišli na to, ako skôr teraz to vyzerá, že ako keby opačný trend, že ľudia, ktorí sa napríklad obávajú manipulácie volieb, stále viac a viac sú ďační za preskumy a ja sám hovorím, netreba pozerať jedný, treba pozerať viacero, lebo čím ich je viac, tým je ako keby menšie riziko, že to potom niekto sa pokusí úplne zmeniť počas toho volebného, lebo vlastne nemá ako, lebo nemôže prekresliť modru na červenú, keď tí ľudia vidia, ako to je do posledného dňa. Takže zatiaľ nie sú také efekty, ktoré sa častokrát tak populárne vedecky rozprávajú. a neviem, je to vláčikový efekt, kde sa keby ľudia pridávajú k lídrovi, ale to je to funguje, keď je nejaký veľký líder, keď má neviem, 40%, 35% alebo 44%, ako to napríklad smer. Ale v tej biede, kde najsilnejšia strana má neviem, 19%, tak je to ako keby očitý líder nie je. Potom sa hovorilo, že je ten efekt, ten underdog efekt, na Slovensku je taký krajší, príklad o tom väčšom psovi. A to funguje vlastne tak, že keď vidia tesne pred že strana, ktorú volia, je nízka, tak sa snažia nájsť jej alternatívu, ktorá má istotu, že sa dostane do parlamentu. To funguje, ale zároveň funguje aj ten zachránarský efekt. Zažil to voľkom progresívne Slovensko, keď ich voliči sa vrhli na záchranu Sasky a za ľudí posledné voľby. A to sa väčšinou neguje s týmto androgom. To znamená, nevedia tie prieskumy. My by sme strašne boli radi, keby to išlo, a potom by sme ovládli svet. Ale zatiaľ na to nevieme prísť. A môže sa stať, že do septembra bude naozaj nejaký veľký pokles alebo veľký skok v môže. rámci týchto prieskumov? Može, finalizácia volebného výsledku v minulých voľbách trvala posledné dva mesiace. A vlastne napríklad to OLANO, ich posledné čísla pred voľbami, kým bolo moratórium, ktorý bol dva týždne, boli nejakých 18,8%, a už boli prví. Takže začalo to stúpať vlastne dva mesiace predtým a ešte dva týždne pred voľbami a voľbami, vlastne vtedy sa posunuli ešte o 7%. Takže dá sa, všetko to závisí na emócii, komu sa podarí vzbudiť tú emóciu. Ja si myslím, že keďže momentálne viac menej všetci slúbujú všetko rovnaké tak to bude skoro tam, kto dokáže byť čo najautentickejší v tom, čo slobuje. Uh -huh. A čo by sme takto na záver možno mohli odkázať, nazvem to aj tak, že zmetenému voličovi, lebo má právo byť zmetený v aktuálnej situácii a naozaj rozsahu toľkých politických strán? Uh, ja vždycky hovorím, že aj keď sa človek nie je istý, mal by určite ísť voliť. Pretože vtedy má som právo hundrať, že volil zle. Myslím, že v tomto volom na období z toho veľa ľudí. Ale keď voliť nepôjde, tak nesmie zabudnúť na to, že voliť pôjdu určite tí, ktorí volia subjekty, kde je kde ako keby väčšia väč dominantné riadenie. Mm -hmm. Proste ako keby vždy chodili voliť uh, voliči KDH, veľmi prísne chodili voliť voliči smeru, chodili voliť voliči napríklad bývalého Lassana Oni pôjdu voliť určite. Takže kto môže, chodte voliť a aj keď zvolíte niekoho, s kým nebudete spokojní, aspoň si poviete, že skúsil som to. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do témy s Martinou Komisou. Ďakujem za pozvanie. A teda budeme to sledovať a uvidíme, ako to dopadne v septembri. Takže môjim hostom bol riaditeľ agentúry ako pán Václav Hřích a ja sa na vás teším opäť na budúce. Pekný deň ešte.